Cestujem v autobuse, ktorý drží pokope asi len testosterón a estrogen prevážaných študentov. Niektoré sedačky pamätajú ešte mňa, keď som na nich sedával cestou do školy. Naraz toľko nostalgie. Vo svojej mysli prežívam déjà vu. Vidím ľudí, čo tu už možno nie sú. Vidím ich tiene pohybujúce sa v koridoroch medzi sedačkami. Sediacich, stojacich, zabraných v tieňovom rozhovore stojacich. Zabraných v tieňovom rozhovore prízrakov z tohto sveta. Vstávam. Snažím sa dočiahnuť zvonček, ktorý je len tak dosahu mojich prstov. Bohovia ma neobdarili výškou, vlastne ani ničím iným. Som celkom priemerný, aj keď hovoria, že na krásu som sa postavil aj druhýkrát. Vystupujem a pozorujem oblohu, na ktorej anjeli asi hrajú bowling. Vyzerá to tu pekne. Živé ploty lemujúce vstupy do budov a všade spadané lístie. Farby, aké dokáže namiešať len príroda. Surrealizmus vo veľkom. Takto neuvidíte ani na Escherových, ani Boschových obrazoch. Vidím svet živých za hradbami mojej mysle. V mysli tej pustine som sám. Plný nápadov. Vhliadajúc do sveta živých. Previnil som sa a odsúdil som sa. Do životnej smrti medzi živými. Odsúdil som sa. Nemám právo sa nazývať živou bytosťou. Svoje nedostatky kryjem cynickým humorom, ktorý by ustal aj na bankete nejakého diktátora. Bez toho, aby ma zastrelili protilietadlovým gulometom. To by bol najlepší žartík, čo by som spravil. Čvach. Spievajú si anjeli. Z nich má ťažítko.